A tuto vyzerá byť tá jaskyňa. Ja neviem, aké to je veľké, som tam nebol. Ja tam nejdem teraz ani, to je špinavé tam. Celé čierne, fuj. Už si bol niekde? Nie, nebol som to. No jasné. Chce byť špinavý. Tuto dívaj sa, to sviečka vyzerá. Už moju baraku? Zobra si moju. Veľký vás je už tiež nie, ne? Okay. Trochu to je rostné, že? Trochu, je poriadny rozdiel. Ona má 1600 lumení, to má 250, čo máš ty. Už nevidíš nakoniec, dobre. Možno polovičku teraz. Taký maličký 400 metrový tunel. Môže na teba spadnúť drievko. Môže ľudia spadnúť, no? Ešte nie. Koniec bude až potom ďalej. Na ulici, ne? A tam už vyzerá byť koniec. Môžeme sa keď asky a znám. Poďme sa kúsok pozrieť, že nebudem z toho celý špinavý. Neviem, aké to je dlhé, ja som tam nikdy nebol. Tam, hej, no, tam vyzerá, že hej. A tu máš koniec zamurovaný. Dobre, tak môžeme ísť teda. My sme boli na konci. Lebo sa mi sypalo dole, tak potom, kto to tu nabili? Slabé to ide.
To skoro vôbec nesvieti takto, keď tam takto. Online piesok sa môže odrazu zrútiť dole. Si zasypaný. Tento bielník. Neviem, či odrazu, ale mohol by som, ale... A to si dáš. Musím ma byť správne. Vidíš. Ale sa kúpiť ten tunel? No jasne. Srandičky, ne? Ja mám aj bunker, to bude pojednaný, ne? Že sa mohol schovať, keď bude to trajdenčka. Keby sa mohli ľudia schovať, že? Ako bunker. Mohli, to slúžil ako sklad, že vraj, keď už neboli vlaky. Ako sklad, ne? A toto vyzerá dobre, ne? Toto dívaj sa, ty môžeš... jaskinný útvar už. No teda, to je vápenec, alebo čo by to mohlo byť biele, no? Niektoré hodiny proste. Takže bude jasný, musím byť. No keď tečie vodička, asi hej, no. Tam je jasné, tam boli velice prakticky nejaká hornina, tam bola teda. Ukáž toto. To sa normálne to jasný na počasí. Toto by teda mala byť jaskinka, ale aká je veľká, my nevieme. My nemusíme tam chodiť. Prečo je veľká? Môžeme byť